Počkajte. Máme kľúče, všetko máme. Počkaj, toto mi daj dozadu. Šaty, prosím ťa. Ježiš, však sa tam upečete, dievčatá. Teď počkajte, kým ja to vychladím. Akože vyzerám božsky. Úplne ako umelkyňa, ktorá o chvíľku bude hrať predstavenie. Pozrite sa na mňa. Šláka. Milé dievčatá, dnes večer hráme komédiu 3,5 ženy. Tak mi povedzte, prečo takto? Čo si myslíte? Čo je lepšie, byť mužom alebo ženou? Ženou. A prečo? Myslím si, že ženy sú krajšie ako muži, hej? Napríklad, keď sa na to pozrieme zvonku. Žena. Mami. Môžeme mať deti. Ajaj. Mami a deti majú taký iný vzťah, také iné puto. Také, to, že si to dieťa vynosíme, je to krásne podľa mňa. Ja mám zajtra o 6. generálničke. Máme oveľa viacej fyzickej bolesti, prežívame. Prežívame oveľa viacej fyzickej bolesti, ale je v tom niečo krásne. Nás to zosilňuje. A ja som rada ženou. To je moja dcera. Dnešok sa začína super, lebo som našla parkovacie miesto blízučko pri divadle. Dobrý začiatok. A dnes večer opäť mimo nášho divadla, ale v Zičiho paláci. Ahoj, Branko. Čierne pozadie? Aj, ja mám čierne šaty, nevadí? Dnešným hosťom bude Robotka. Hello, sexy lady. Čau. Ty čau. Toto predstavenie volá sa 3,5 ženy. Hrajú tam Karin Hajdu, Renátka Rejníková a Kristinka Grepelová. Lenže Kristinka Grepelová má doma maličké bábetko. A ešte na materskej, takže to dnes za ňu zaskakujem, takže v tomto predstavení vôbec nie som doma. My si ideme zopakovať tieto texty a s vami sa stretneme, keď príde tretia Renátka Rejníková. Renátka Rejníková. Kde? Naša tretia z predstavenia 3,5 ženy. Čaute. Pozrám, či už nejde aj tá polka tej ženy niekde, ale... Ne. Asi ešte nie. Ona je 14. Zatiaľ ho nevidím. Dobre. Renka, 3,5 ženy. Čo nám povieš o tomto predstavení? V prvom rade to nie je také klasické predstavenie, ale je to trošku viac menej taký stand-up, ktorý sa skladá z našich reálnych zážitkov. Máme vždy rôzne témy, rôzne okruhy tém a vlastne tam v rámci toho hovoríme tieto príhody. Je lepšie byť mužom alebo ženou podľa teba? No keďže mužom som nikdy nebola, tak celý život ku podivu som v koži ženy, tak ja si myslím, že ženy, no. I keď ako chcela by som byť aspoň na jeden jediný deň chlapom, takým poriadnym chlapom. V tomto predstavení sú aj vulgarizmy. Večer diváci budú počuť slova napríklad... Hovno. Tak to začína v školke, hovno, že? Mhm. Potom sa k tomu pričlení kráva a potom už a ja tam mám tiež jedno sprosté slovo. Je to slovo na K. Ale kráva to není. Takže kto si toto príde pozrieť, tak má istý taký výcud z môjho života. Sú to absurdné historky, lebo mne sa celý život stávajú len absurdné veci, lebo ja som celá absurdná. A mám rada to predstavenie, lebo je také svojské, sme tam same za seba, nemusíme sa na nič hrať, nemusíme nikoho hrať, sme same sebou, takže v tomto ľúbim to predstavenie veľmi. Ahoj! Čau. Ja nikdy neviem, čo máme vo stave. To závisí od situácie. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a tešíme sa na vás niekedy na budúce priamo v našom divadle La Comica pri sledovaní našho milovaného predstavenia 3.
budú púšťať ľudí. A zase krásne. So západom slnka vychádzajú naše hviezdy.